Vítam vás, priatelia, a dnes mám pre vás niečo špeciálne. Dosiaľ sme v našich rozprávaniach hovorili o podzemných bytostiach, ktoré sa viac menej podobali človeku. Dnes sa pozrieme na príbehy o podzemnej civilizácii, ktorej podoba sa od tej ľudskej v mnohom líši. Správy o nich sa k nám dostávajú už z dávnych legend amerických indiánov kmeňa Hopi. A aj v dnešnej dobe existuje človek, ktorý tvrdí, že sa s nimi osobne stretol, dokonca niekoľkokrát. O svojich neobyčajných návštevách podzemných svetov poskytol rozhovory na portáli exopolitics.org a s láskavým dovolením doktora Salu s vami môžem jeho príbehy zdieľať. Tento človek v rozhovoroch vystupuje pod pseudonymom JP a obostiera ho aura tajomná, pretože je údajne vojakom americkej armády, ktorý nemôže plne odhaliť svoju identitu. Na svojich dobrodružných misiách zažíva napínavé príbehy a strety so skutočne neobyčajnými bytostiami podzemia. Je to presne jeden z tých rozprávačov, ktorých môžete jednoducho spochybniť, alebo ktorému to z nejakého nevysvetliteľného dôvodu môžete veriť. Už teraz sa teším, čo na jeho dobrodružstvá poviete. Prihovára sa vám Michaela, tvorkyňa podcastu Ríše vo vnútri Zeme. O akých bytostiach dnes budeme hovoriť a aká je ich podoba, ak nie je celkom ľudská? Správy o nich majú dávnu históriu. V juhozápadnej oblasti Spojených štátov sa na skalách vyskytujú petroglyfy, skalné rytiny alebo piktogramy, zobrazujúce tieto neobyčajné podzemné bytosti. Majú tenké telá, veľké oči a výrazné hlavy, z ktorých mnohokrát rastie niečo ako tykadlá. V angličtine ich nazývajú ant people, čo môžeme preložiť ako mravčí ľudia. Pokúsila som sa vytvoriť obrázok, ktorý by sa ich popisu mohol podobať. Verím, že na vás bude pôsobiť prívetivo. Podľa legend indiánskeho kmeňa Hopi, ktorý je jedným z najstarších známych kmeňov na Zemi, sú tieto podzemné bytosti podobné mravcom, vyspelou civilizáciou, ktorá ich ľudu priniesla mnohé formy poznania. Indiáni ich popisovali ako svojich veľkorysých a pracovitých podporovateľov, ktorí im poskytli útočisko v kataklizmatických obdobiach, ktoré sa podľa ich učenia na Zemi cyklicky opakujú. Mravčí ľudia im otvorili svoj svet podzemných dutín a tunelov. Postarali sa o nich a naučili ich zručnostiam, ako je uskladňovanie potravy. Práve o týchto bytostiach prináša novodobé svedectvo aj muž s pseudonymom JP, ktorý ich podľa svojich slov fyzicky stretol na viacerých vojenských misiách do podzemia. Do ich podzemných priestorov so svojou skupinou prvýkrát vstúpil cez lesnú jaskyňu na Floride, no tvrdí, že ich osídlenia sa rozprestierajú pod omnoho väčším územím Ameriky. Návštevy, o ktorých budeme hovoriť, absolvoval v rokoch 2022 a 2023. Bol už takmer súmrak, keď ich 8-členná skupina vstupovala do lesnej jaskyne. Mali za úlohu preskúmať podzemnú lokalitu, ktorá mala súvis s ich predchádzajúcimi misiami. Vo vnútri cítili neobvyklý pach, akoby po ohni a grilovaní, a keď prešli ďalej, uvideli po stranách tunela stáť 4 bytosti. Držali dlhé palice a vyzerali ako strážcovia, ale neboli to ľudia. Mali veľké čierne oči, ktoré boli viac po stranách, široké tváre a ústa, no inak bola ich telesná štruktúra podobná človeku. Na hlave mali 2 dlhé výbežky, akoby z vlasov alebo dredov, ale bola na nich pokožka. Mali na sebe dlhé róby. Ich nohy a ruky boli o niečo väčšie než ľudské a na rukách mali 5 prstov. Prieskumníci im mali podľa pokynov odovzdať akýsi papier. Bytosti spolu komunikovali zvláštnym jazykom, ktorý znel ako klikanie.
S výrazným prízvukom však hovorili aj po anglicky a keď si papier pozreli, uvoľnili im cestu a vyzvali ich, aby ich nasledovali. Pokračovali veľmi prudkým tunelom vedúcim do hĺbky. Bol tak strmý, že ak by sa dobre nedržali, mohli by spadnúť dolu. Ich putovanie trvalo asi 3/4 hodinu až hodinu. Keď sa konečne ocitli na rovnej ploche, nachádzali sa pred veľkými hangárovými dverami. Keď sa otvorili, za nimi sa nachádzal priestor, v ktorom žiarilo silné svetlo a bol bohato porastený zeleňou. Zdroj svetla nebolo vidieť a zadná časť priestoru akoby bola v hmle. Niektoré z rastlín, ktoré sa v podzemnej dutine nachádzali, boli na povrchu zeme dávno vyhynuté. Stromy sa podobali baobabom a boli na nich strieborné chrobáky, ktoré mali po rozvinutí krídla ako motýle a opeľovali rastliny. Bolo tam viacero zaujímavých druhov hmyzu a aj zvierat. JP popisuje zviera podobné zajacovi, ktoré však malo kratšie uši, väčšie oči a dlhší chvost s bielym koncom. V priestore sa nachádzalo niečo ako starobilý chrám, zasadený v tomto vlhkom tropickom prostredí. Bol tam zvláštny strom, ktorý naberal vodu svojimi koreňmi a tá potom kvapkala z jeho vetiev do priestoru. Vytváral tým veľmi vyživujúce prostredie pre okolitú vegetáciu. Voda, ktorá z neho pochádzala, bola filtrovaná a obsahovala kvalitu veľmi prospešnú pre zdravie. Pripomínal akoby strom života a bol tamojšou civilizáciou ochraňovaný. Aj vzduch v tomto priestore bol veľmi posilňujúci a človek sa pri jeho dýchaní cítil nabitý energiou. Civilizácia, ktorá tu žije, používa vyspelé technológie, ako je teleportácia a má rozsiahle znalosti o využívaní liečivého potenciálu rastlín. Keď skupina vstúpila do ich starobilého chrámu, videli tam vyrité neznáme písmo a v diaľke bol akýsi veľký kamenný sarkofág. Zistili, že sa nachádzajú v hrobke. Jeden z mužov, ktorý vedel písmo prečítať, povedal, že je tu pochovaný akýsi boh, na ktorého znovu prebudenie miestni obyvatelia čakajú. Sieň bola osvetlená zvláštnymi rastlinami, ktorých vetvy v nej viseli a akoby sami vytvárali oheň na svojich kvetoch. Každých niekoľko sekúnd zblkli a vytvorili plamienok, ktorý však ich samotné nespaľoval. V chráme ich bolo veľké množstvo a priestorom sa niesla prekrásna vôňa pripomínajúca vanilku. Kvety boli červeno-žltej farby a pomocou svojho svietiaceho mechanizmu priťahovali hmyz. Iné rastliny vydávali klepavý zvuk za každým, keď chytili muchu, čo vytváralo v celom priestore neobvyklú atmosféru. Miestni obyvatelia pohostili prieskumníkov jedlom, ktoré bolo servírované na keramických tanieroch a podobalo sa rozpučenej fazuli. Jeho chuť im bola príjemná, no cítili sa po ňom trochu unavení. Následne ich obyvatelia pozvali k sarkofágu, ktorý bol z materiálu podobného mramoru. Pootvorili ho a ukázali im bytosť, ktorá v ňom ležala. Bol to muž podobný človeku, no omnoho väčší. Celkovo meral asi 3,5 metra. Jeho lebka bola asi 4-krát väčšia ako lebka človeka. Mal dlhú bradu, ktorá bola omotaná okolo jeho krku. Jeho vlasy boli biele, jeho pleť bola svetlá, so sivastým nádychom a jeho pery namodralé, ako by mu chýbal kyslík. V sarkofágu mal zlaté žezlo. Vojaci pri pohľade na neho cítili obavy a nechápali, prečo im ho bytosti ukazujú. Báli sa, že by sa mohol v ich prítomnosti prebudiť.
Jeden z výpraví im však vysvetlil, že je to prejav pohostinnosti a zdieľania ich kultúry. V podzemnej dutine boli okrem chrámu aj iné budovy. JP si všimol stupňovitú pyramídu podobnú aztéckym stavbám v Južnej Amerike, ktorá mala okraje stupňov zo žiarivého zlata. Krajinou sa prechádzalo veľa neobvyklých zvierat, ktoré akoby boli kombináciou druhov, ktoré poznáme na povrchu. Boli tam modré medonosné včely, ktorých med je bielej farby a jeho chuť pripomína hrušky. Hostitelia ich previedli priestorom, v ktorom strávili asi 5 hodín. Napokon prišla jedna z bytostí v sprievode staršieho člena komunity, ktorý bol o niečo vyšší, a priniesla im akúsi krabičku. Bol to dar v podobe rôznych semienok, o ktoré žiadali nejakí ľudia na povrchu. Povedali, že nadišiel čas, aby ľuďom dali semená z tejto záhrady. Dali im aj zmrazené vajíčka niektorých druhov hmyzu. Boli v keramickej nádobe naplnenej gélom, ktorý ich uchovával. Priateľsky sa rozlúčili a keď sa ich JP pýtal, či sa uvidia znovu, mravčí ľudia povedali, že už čoskoro prídu na povrch. Povedali aj niečo v zmysle, že prídu na povrch, aby začali niečo znovu budovať. To nám môže pripomenúť odkaz, ktorý prinieslo rozprávanie o podzemných zážitkoch admirála Byrda. Vtedy podzemná civilizácia dala prísľub, že po katastrofických udalostiach na povrchu príde pomôcť znovu vybudovať ľudskú civilizáciu. Môže tam byť nejaká súvislosť? Do podzemných priestorov, ktoré v ten deň v roku 2022 navštívili, sa o nejaký čas znovu vrátili a prekvapil ich nečakaný vývoj. Vzácne semienka, ktoré im podzemné bytosti na poslednej návšteve darovali, mali z nejakých dôvodov ostať na americkom kontinente. No nestalo sa tak. Komu sa údajne tento vzácny dar dostal do rúk, mal nečisté úmysly a previezol ich cez oceán. Toto dianie je veľmi nejasné a JP nepovedal, čo sa presne stalo. Dôsledkom však bolo, že dôvera mravčích ľudí bola oslabená a skupinu tentoraz nepustili do chrámu k spiacemu obrovi. Komunikovali s nimi len vo vyhradenej podzemnej miestnosti, v ktorej bola akási lietajúca svetelná guľa, ktorá kontrolovala vnútorné naladenie každého z nich. Pre vyspelé bytosti podzemia je mimoriadne dôležité jasné vnímanie toho, kto má aké naladenie. Povrchovou zdvorilosťou a hranou prívetivosťou ich nie je možné oklamať. JP vysvetľoval, že ľudia prítomní na týchto misiách sú starostlivo vyberaní aj s ohľadom na ich psychickú adaptabilitu a schopnosť kontrolovať svoje emócie. Dôležitá je aj ich čestná a dobrosrdečná povaha, ktorá zabezpečí, že ich iné bytosti príjmú medzi seba. Príbeh, ktorý sme si porozprávali, nie je jediným stretnutím s civilizáciou mravčích ľudí, ktoré popisuje JP. Na jednej zo svojich ďalších misií sa znovu dostal do ich sveta, ktorý však tentoraz vyzeral inak a aj do neho vstúpil iným spôsobom. Tentoraz nebola vstupom jaskyňa, ale zamaskovaný otvor v zemi, ktorý bol prekrytý akousi organickou sieťou. Prechádzali lesom, až kým neprišli k širokému kríku. Jeden zo skupiny, ktorý mal na starosti navigáciu, začal vysokofrekvenčne pískať na malú drevenú píšťalku. Keď zapískal 3-krát, zem sa trochu zatriasla a na ich veľké prekvapenie sa na lesnej pôde odokryl otvor. Zakrývala ho sieť veľká asi 4,5 metra v priemere, po ktorej by sa dalo normálne chodiť a človek by si nič nevšimol. Teraz sa však odokryla a z otvoru pod ňou unikol teplý vzduch, ktorý prieskumníkov ovanul. Vo vnútri otvoru zostupovali nadol veľmi staré strmé kamenné schody. Priestor mal zvláštny pach,
ktorý JP prirovnáva k senu, aké sa používa na farmách. Keď celá 8-členná skupina zostúpila na schody, priechod na vonkajší svet sa uzavrel. Akoby pritom sieť vysala kus vzduchu z podzemia a všetkým v tej chvíli zaľahlo v ušiach. Niektorých to vystrašilo, no navigátor ich uistil, že je to v poriadku a majú ísť ďalej. Tunel bol pomerne úzky. JP sa dozvedel, že tieto zakamuflované siete vedúce do podzemia sú po celých Spojených štátoch v parkoch a lesoch. Pokračovali po kamenných schodoch asi 10 minút. Tie postupne prešli do rovnej chodby, ktorá však znovu asi po 10 minútach pokračovala schodami. Takto sa to opakovalo asi 5 krát. Postupne narazili na osvetlený priestor. Bol lemovaný pochodňami s bielo-modrastým plameňom. Napokon prišli k veľkým dverám, ktoré sa podobali na tie z predchádzajúcej misie. Stáli pri nich dve bytosti z civilizácie mravčích ľudí, mali na sebe dlhé róby a dvakrát im kývli na pozdrav. Urobili akési gesto rukou, dvere sa otvorili a celá skupina tak mohla vstúpiť do obrovského jaskinného systému. Uprostred neho bol nádherný modrý prameň vody, ktorý pôsobil ako fontána. Všetko bolo osvetlené pochodňami. Menšie boli naokolo a uprostred bola najväčšia. Pôsobilo to trochu stredovekým dojmom. Svetlo bolo veľmi jasné a krásne zafarbené. V jaskyni bolo možné vidieť malé obydlia, bytosti miestnej civilizácie, ako sa prechádzajú v priestore, ich deti, dokonca pomerne veľa psov, ktorí na návštevníkov štekali a boli tam aj mačky. V jaskinných stenách boli okrúhle okná, cez ktoré sa na nich pozerali niektorí obyvatelia. JP si všimol, že deťom zakrývajú oči, aby ich nevideli. Ešte zvláštnejšie bolo, že medzi nimi stretli aj ľudí, ktorí boli rovnako oblečení ako miestna civilizácia a rovnako sa aj správali. Dozvedeli sa, že niektorí ľudia prenikli do tohto sveta z povrchu a žijú tu už niekoľko generácií. Mnohí o povrchovom svete nevedia a plne splynuli s miestnou civilizáciou. Niektorí sa možno stratili v lesoch a náhodou sa dostali do jaskýň, kde ich mravčí ľudia prijali medzi seba. JP tvrdí, že v niektorých prípadoch sa im otvorili siete a boli dovnútra pustení, nie unesení alebo násilne privedení. Hovoril s jedným z mužov, ktorý bol kedysi na povrchu bezdomova a náhodou sa dostal do jedného z otvorov. Mravčí ľudia sú priateľskí a spirituálne vyspelí. Vnímajú prepojenie všetkých bytostí a o ľudí, ktorí si k ním našli cestu, sa postarali. V ich svete je dĺžka života okolo 200 až 250 rokov, pretože majú akúsi substanciu, ktorá podporuje ich zdravie a dlhovekosť. Prieskumníci pokračovali v prechode podzemím, až kým prešli do rozľahlej jaskinnej siene. Sedel v nej jeden z obyvateľov v dlhej bielej róbe a na jeho hlave bola koruna zlatej farby, v ktorej boli vsadené úžasné veľké zelené drahokamy. Koruna bola tak lesklá, že v nej človek mohol vidieť svoj odraz. Táto bytosť bola podobnej veľkosti ako človek, ale jeho stráže boli o niečo vyššie. Bol to kráľ civilizácie mravčích ľudí a dvaja ďalší obyvatelia trúbili na dlhé rohy, aby ich privítali v kráľovskej komnate. Kráľ hovoril po anglicky a jeden zo skupiny prieskumníkov sa ho opýtal na spiaceho obra. Odpovedal, že im nemôže povedať viac o aktuálnom vývoji,
ale že obry sa čoskoro budú prebúdzať a ľudia do toho nemajú zasahovať. Proces potrebuje prebehnúť prirodzene a nerušene. V tej chvíli JP začal dostávať telepatické správy od kráľa, ktorý sa s ním chcel porozprávať o samote kvôli iným misiám, ktorých sa v minulosti zúčastnil. Kráľ mal veľké hnedé oči s veľkými čiernymi zrenicami, ktoré JP popisuje ako krásne a hypnotické. Prezradil mu svoje prianie, aby ich ľudia viac navštevovali a učili sa od nich. Povedal, že im v dohľadnej dobe začnú viac sprístupňovať vstupy do svojich podzemných osídlení. Kráľ potom podal JP mu zvláštny kryštál, ktorý mal okolo seba špirálovito omotaný akýsi kov. Pri jeho držaní mal pocit, ako by ho nabíjal elektrizujúcou energiou. Kráľ mu prezradil, že tento predmet slúži na liečenie a regeneráciu. Kryštál bol okrúhly a kov, ktorým bol omotaný, bol medeno-zlatej farby. Predmet si skupina zobrala so sebou a mali ho na povrchu niekomu odovzdať. V jaskinných systémoch, kde sa nachádzali, bolo široké spektrum ekosystémov od suchých po tropické a prekvitajúce zeleňou. Boli poprepájané s ďalšími osídlenými jaskyňami, ďaleko odtiaľ tunelmi, ktorými sa dalo putovať aj niekoľko dní. Obyvatelia so sebou nosili zvláštne pochodne, ktoré nevyhárali a ani nepálili. Ich svetlo bolo stabilné a malo telesnú teplotu. Po ukončení tejto návštevy skupina vyšla na povrch iným otvorom v zemi, ktorý bol tiež chránený sieťou. JP mal z tejto návštevy silný zážitok, pretože táto podzemná civilizácia na ňo zapôsobila veľmi harmonicky a priateľsky. Cítil sa v ich priestoroch úplne bezpečne a zároveň vedel, že tieto bytosti presne cítia naladenie iných. Fascinovala ho ich súdržnosť. Žili v takej harmónii, že nepoznali strach. Presne si spomína na arómu toho priestoru, ktorá sa podobala na seno a hlinu. Neobvyklé rozprávanie o podzemnej civilizácii bytostí, ktoré vyzerajú ako ľudia s črtami podobnými mravcom, uzavrieme predpoveďami, ktoré JP priniesol na záver jedného zo svojich rozprávaní. Ako viacerí iní ľudia, ktorí navštívili podzemné svety, aj on je toho názoru, že je v týchto rozsiahlých jaskinných systémoch možné nájsť útočisko v dobách katakliziem na povrchu Zeme. Bytosti, ktoré tam žijú, budú podľa jeho slov ľuďom čoraz viac sprístupňovať svoje ríše, pokiaľ budú ľudia v mierumilovnom naladení. Zaujímavým novým fenoménom, ktorý toto rozprávanie prinieslo, sú obry odpočívajúci v podzemí. JP tvrdí, že je ich po celej Zemi veľké množstvo a že je možné, že sa budú v určitý daný čas prebúdzať spoločne. Sú to podľa jeho slov veľmi silné bytosti, ktoré mnohí podzemní obyvatelia berú ako svojich bohov. Je zrejmé, že po prebudení ich cesta povedie aj na povrch, rovnako ako svoj príchod na povrch predpovedali rôzne civilizácie podzemia. Tu sa končí ďalšie z našich mysterióznych rozprávaní. Verím, že podnietilo vašu fantáziu a som zvedavá, ako ste vnímali tieto neobyčajné príbehy o bytostiach podzemia, ktoré majú inú podobu než človek. Je to podľa vás vôbec možné? A čo hovoríte na dary, ktoré údajne skupina prieskumníkov od podzemných obyvateľov dostala? Semienka, vajíčka hmyzu a liečivý kryštál. Poklady, ktoré nie sú určené na mocenské účely, ale pre zdravie ľudí a prírody. Ďakujem za vašu milú spoločnosť a teším sa na vás pri ďalšom z našich rozprávaní. Ak máte účet aj na Facebooku,
Môžete sa k nám pripojiť aj tam, na stránke Ríše vo vnútri Zeme.